Čau. Čo ty tu? Nadurdený som. Som si chcel predložiť členské. Ale tí fidlikanti, oni zvyšili zápisné. 12 eur. Priateľu. 12 eur, toľko mám len upomienku teraz. No počúvaj, pozri sa na túto. Hľa, kôpku krásnych červenákov. Túto kôpku by som v knihkupectve mala za 150 eur. Počúvaj ma, ty koľko kníh prečítaš za mesiac? Ja neviem, 2 knihy, no tak to počítajme. 30 eur na mesiac, to je na rok. 160 eur hádam aj. skôr tak 360. 360. Tak to máš 30 rokov zápisné. No teraz si to takto pozriem. Či prečítaš 10 kníh, alebo 20, alebo 50, alebo 150. Budeš to mať všetko za 12 eur.